Čaute, hlasím sa z University of Oxford a idem sa pýtať mojich dnešných spolužiakov, koľko že to dali za školu. In 50,000 to 60,000-70,000 dollars. 30,000 pounds. 40,000 I already invested. 150,000 pounds. Less than 2,000 pounds. 10,000 pounds. 8,000 pounds. 15,000 pounds. 8,000 pounds. Oxford, nie Oxford, pri veľobení zahraničných škôl nám unikajú dva podstatné detaily. Doba sa zmenila. Dnes už univerzitný diplom z prestížnej školy automaticky negarantuje lukratívne miesto, ani predvídateľný rast, kde v jednej firme 20 rokov idete od povýšenia k povýšeniu. Veľa šikovných Slovákov sa po návrate domov na tom popálilo, no nebolo ich kde dať. A po druhé, pokiaľ nemáte štipko alebo bohatého tatka, tak si beriete pôžičku. A potom ju musíte pekne splácať. A namiesto riskovania ich to ťahne k peknému, teplému miestečku. Pričom obdobie do 30 rokov vytvára najlepší priestor pre podnikavosť. Žiadne hypotéky ani premiové predplatné Spotify. Slovenská vysoká škola je presne taká, ako si ju spravíš. Okrem kvalitného vzdelania v ekonomii, práve a medzinárodných vzťahoch, plus 4 cudzie jazyky, som si mohol podávať kľúčky s diplomatmi a chodiť po prestížnych konferenciách. Odskočil som si výhodne na Erasmus do Holandska, Radboud University, a za dobré peniaze som bol na jazykovom kurze v Moskve. Za málo peniazy veľa muziky. Asi tak nejako by som popísal absolvovanie Fakulty medzinárodných vzťahov na Ekonomickej univerzite v Bratislave. A čo je na to najdôležitejšie, po škole som začínal úplne bez dlhu. Veľa som skúšal, riskoval a robil všetko preto, aby som sa stal pracovne nezávislým od lokality a zamestnávateľa. A podarilo sa už do 30-ky. Preto verím, že ísť študovať na Slovensku vysokú školu je najlepšia možnosť pre väčšinu populácie. A pre podnikateľov, fuck good investment.